Ten puk je ten zázrak, ktorý buď padne do brany, alebo fanúškovia trhajú lístky a sú naštvaní a nadávajú na svojich hráčov, že nevyhrali. A toto všetko zaviní tento veťar čierny. Puky neboli. Neboli puky. Skrátka sa nevyrábali, jak dneska hodíš tam 50 pukov a hraješ, a ten puk sme strážili, aby nedaj Bože niekde zmizol. Dnes aj ten puk, to je umelecké dielo, ktoré baví niekoľko 10 tisíc divákov. No, konečne si už tu. Konečne ťa mám v rukách. Tak ty si ten, ktorý si ma hviezdou spravil. Preto ťa podpíšem a pošlem ťa k hviezdám.